Volám sa Nikol Čupková, hrám v týme Agidel UFA v ženskej KHL. A ja by som sa chcela poďakovať za pozvanie. A ja som vlastne začala v 4 rokoch. Prv za mnou chodil otec na verejné korčulovanie, len takto si zakorčulovať. A potom vlastne rodičia videli, že v materskej škôlke bol oznam, že prijímajú deti do prípravky na hokej. Vlastne tam ma rodičia prihlásili. Ja som si to vlastne hneď obľúbila. Ja som proste od mala zbožňovala. Ja som, tréningy boli strašne skoro ráno. Zvyčajne prípravka mala o tej 7, len víkendy. Ja už ráno som vstala, som skakala na také malé dieťa, našim po posteli, že ja mám vlastne tréning. Ja som bola fakt z hokeja nadšená. Ja som to proste milovala doma. Proste s hokejkou som behala. Môj brat potom tiež začal hrať hokej, sme doma hrali hokej, tak jasne, že oco nás tam naháňal, nie? Že porozbíjate tu na všetko, ale proste pre mňa bol fakt, ja som hokej zbožňovala a vlastne do svojich 15 rokov som hrala tu na v Michalovciach, v 13 som sa vlastne prvýkrát dostala do reprezentácie na prípravné zápasy, ktoré boli v Trenčine. A potom som začala aj hosťovanie v ženskom týme, v Prešove a v Poprade. A vlastne po 15 som sa dostala do Slovana Bratislava. Tam som vlastne odohrala, tam som sa vlastne dostala do reprezentácie ženskej, kde už sme sa vtedy vlastne v Batolci, bola tá kvalifikácia na olympiádu, kde sme postupili. Ja som akurát dovršila 17 rokov, fakt pár dní predtým, čiže som sa akurát mohla zúčastniť. Tak to bola fakt akože super eufória, tam všetky baby do toho dali všetko, aby sme dostali, lebo my sme tam boli ako outsideri. Nikto nám neveril a popravde ani my sme tam nešli s nejakými cieľmi, išli sme proste hrať a proste sme spravili úspech. Bolo to fakt pre všetkých prekvapenie. No a vlastne na to bola v roku 2010 tá olympiáda vo Vancouveri. Tam sme vlastne prvý zápas, akože bol debakel, hej, s Kanadou. Ale proste oni boli fakt úplne iný level. Kanada, Amerika, to je špička v ženskom hokeji. Bolo úplne vypredané publikum v hale. Čiže eufória bola fakt neskutočná. Vlastne my ako babi zo Slovenska sme v živote nehrali pre takým publikom. Ako dostali sme fakt 18-0, ale po zápase proste sa diváci postavili, nám zatlieskali. Hej. Čiže bolo to vlastne neuveriteľný zážitok. A celkovo tá olympiáda, to je vlastne sen každého športovca. No a vlastne ja vďaka tomu, že ako reprezentácia sme vtedy boli v top kategórii, áno, aj na majstrovstvách sveta, tak sme hrali prípravné zápasy napríklad aj s Ruskami, áno, Švedkami a takto. A vlastne tam si ma všimol jeden ruský tréner a on ma vlastne chcel do týmu Tornada Moskva. Vtedy v tom čase tam hrala tiež jedna Slovenka, Jana Kapustová, ale ja som vlastne po olympiáde mala problémy so zápestím, čiže som musela ísť na operáciu a nechcela som to siliť. Tak som ostala ešte tu na Slovensku a vlastne o rok na to vlastne tým, v ktorom teraz, áno, fungujem, Agidel UFA, oni ho vlastne vtedy ešte len, on mal prvú sezónu. Akože zakladali ho. Zakladali ho ešte, áno. Ako vtedy fakt ten tým prehrával 20-0. Rozumiem. A takéto, pretože v tej nevedeli, ako to bude fungovať. Čiže oni napríklad z hokejbalu tam dotiahli babi. Chceš povedať, že sa vlastne hľadal ako keby, ako, hej? Áno, hľadal sa. Čiže to bolo fakt akože prvý rok. To som tam vlastne ešte nebola. A o rok na to už ich pozvali na turnaj do Čech. A vlastne tam si pozvali mňa na skúšku. Čiže ja som sa fakt z dňa na deň, som si proste zbalila v Bratislave veci, sadla som na vlak a šla som na ten turnaj. A vlastne tam si ma všimli, boli so mnou spokojní, ale mi povedali, že ostaneme na telefóne, pretože v tom čase mohli byť v týme maximálne dve hračky zo zahraničia. Taká čož oni mali, áno. Takže ja som vlastne, som sa vrátila, boli so mnou spokojní a myslím, že to bol október. Vlastne vtedy mi zavolali, že jedna tá Američanka vlastne sa zranila, že proste končí, že sa vracia do Ameriky. Tak fakt z dňa na deň mi začali vybavovať víza. Letela som vlastne do toho Ruska, tiež som len trénerovi v Bratislave povedala, že proste je taká vec, že proste je to pre mňa šanca, takže nech sa nehnevajú, ale že proste ju beriem. Fakt som sa zbalila, odletela. A v tej chvíli ten tím bol úplne v inom meste. Oni boli v Čelabinsku už na zápasoch. Oni v ten deň hrali zápas.
tak ja som vlastne priletela do UFI, tam ma len čakal vlastne doktor a musela kustov. Musela si prejsť nejakou akože kontrolou, hej? Nejakou lekárskou? Ako, áno. Čiže oni ma vlastne čakali na letisku, ma ubytovali akože byt, kde všetko budem bývať. Hneď na to ma vzali vlastne k manažerovi, musela som podpísať zmluvu. V ten deň som hneď musela prejsť lekárskymi prehliadkami. V deň som hneď musela prejsť do auta. A išla si hrať? Do Čelabinsku, fakt. Ja si pamätám, ja som len vzadu ležala, spala, lebo som bola unavená po lete. A na druhý deň som prišla, sme hrali zápas. Ako hrala som ho už. Hej. Viem, že to bola remíza a vlastne na jazdoch som dala ešte rozhodujúci gól. Ja som mala jasný cieľ. Ja som fakt odmala vedela, že chcem ísť do Ruska a ja som proste robila všetko preto. Akože nezanedbávala som školu, chodila som do školy v Bratislave na zdravotnú, na masera. Ako tam už od začiatku neboli nadšení z toho, že tam budú mať športovkyňu, takže boli s tým ako dosť problémy v škole, lebo som aj vynechávala kvôli reprezentačným zrazom, ale proste nevychádzali mi postrety. No potom teraz som v druhom alebo v treťom ročníku, bolo, že Slovan končí, to zrušili, tak ja som sa zbalila vlastne, išla som domov a prestúpila som vlastne tu na doškoly, na zdravotnú v Michalovciach a tu nám už vychádzali plne ústrety. Potom sa akože ten tým akože aj obnovil už naspäť v tej Bratislave, to bola vlastne tá sezóna, keď som aj tak odišla do toho Ruska, ale tu nám vyšli plne v ústrety, som mala individuálny plán, učitelia mi posielali, čo sa mám učiť, keď trebalo, tak mi pomohli, že aj cez Skype som s nimi komunikovala. Ja mám číslo teraz 92 v UFE. Ale ako dieťa som v Michalovciach mala 99. A najlepšie o tom bolo to, že ja akože mala som 99, že mi to proste dali. Ja som bola v tom, že mi to vybrali rodičia. A vlastne keď som sa dostala do UFI, ja som vlastne priletela a oni mi dali číslo 92. Ja som vravím, oho, super, nie? Že som ročník 92. Rozumiem. A som inak aj na tým rozmýšľala, že by som si dala 92. A potom mi proste rodičia povedali, že no, ale ty si mala mať aj v Michalovciach 92. Ale keď sa nahlasovali tie čísla, tak tam to niekto asi popletol, lebo si nebol istý, tak mi dali 99. Teraz to bude vlastne 9. sezóna. Poznám mesto, poznám baby, poznám vedenie. Vieš po rusky, predpokladám? Viem po rusky. Keď som šla do Ruska, nevedela som nič, ako fakt. Ako jedno také moje možno plus bolo v tom, že keďže som bola na tom turnaji v Čechách s nimi, tak predsa som sa trošku spoznala s trenérmi, s babami. Čiže aspoň trošku, hoci bol to týždeň, ale nešla som do toho úplne tak, že som nepoznala vôbec človeka. Hej. Mm-hmm. Čiže už som ich aspoň videla. No a potom som tam vlastne priletela, ale baby boli úplne super. Vôbec ma nebrali ako konkurenciu, že by mi robili napriek, ale presne naopak. Oni práve, že mi pomáhali, keď potrebuješ niečo, proste napíš nám. Ako na začiatku to bolo fakt komplikované, to rukami, nohami, cez Google prekladač, ale fakt sa snažili, že nerobili mi napriek, ale práve naopak ma podržali, boli fakt kamarátske. Rozumiem. Čiže s týmto som vôbec nemala problém a vlastne o pár mesiacov na to tam prišla hračka, volá sa Natáša, a ona zase ako výkonnostne nepatrila medzi tie najlepšie, že možno bola slabšia, tak sme sa akože celkom rýchlo skamaratili, že napríklad ja som jej pomáhala na ľade, ano. A ona naopak napríklad prišla ku mne domov a ma učila ruštinu. Po rusky, rozumiem, ano. Že vlastne ste takto. Že mi ukazovala napríklad na skriňu, že toto je škáv, hej, a tak to vlastne ma učila. Proste potom už ako, tak jak som sa naučila komunikovať, tak ma naučila azbuku, začala so mnou čítať. Čiže ako jej fakt za veľa vďačím, lebo ona ma fakt naučila čítať azbuku a v veľkej miere komunikovať. Ako ja si myslím, že každý zápas je iný. Také asi najlepšie zápasy by som práve v tom Batovci mohla vyzdvihnúť práve na tie kvalifikácie, čo sme sa dostali na tú olympiádu. My ako fakt, my sme s pasma nevyšli. Alebo my sme vyšli s pasma, my sme mali jednu, dve strely za zápas. A tým, že tam bol brankár, ktorý zmrzol, tak sme dali gól a sme vyhrali a naša brankárka Zuzá Tomčíková to úplne vychytala a zabetonovala. A to boli fakt také zápasy, kde každá jedna z nás tam nechala srdce, lebo my by sme to bez toho nevyhrali. Ako mala som také momenty a práve, že som mala také momenty, dá sa povedať, nedávno. Uh-huh. No, minulú sezónu.
lebo vlastne ako vrajem, už tým sa obmienia a momentálne začali brať proste mladšie hráčky, ako fakt 15-16 ročné dievčatá, čo je dosť veľký vekový rozdiel, nemajú skúsenosti, ale to sa im nemôže zazlievať, pretože ich nemajú mať odkiaľ, len proste u nás nastala tá situácia, že ich nabrali strašne veľa. Čiže týmu už sa nedarilo tak, tým pádom ani mne sa nedarilo tak. A ja som hračka, ktorá je zvyknutá bodovať či už góly alebo nahrávky a vlastne to sa nestalo, tak fakt minulú sezónu som mala takú krizovú. Fakt som bola nahnevaná už, aj keď som s rodičmi alebo s priateľom volala. Oni už som ho potom nechceli volať, rozumiem. Lebo to bolo fakt hrozné. Ja vravím, že ja už na to kašlem, že proste. A potom si človek povie, že robí to celý život, že ho to baví, že pre niečo som to vlastne začala robiť, držím sa to tak dlho, takže sa teraz na to... Aby si na to nezabudla, čo ťa nakoplo. Jasné. Takže sa vlastne na to teraz nevykašlem a nechám tomu šancu a človek musí veriť, že to prejde, že sa to zmení znova k lepšiemu. Ako ženská KHL, to je myslím nejaké 4 roky asi, mm-hmm. 4 alebo 5. Sa mi zdá, že od roku 2017, mm-hmm. že 3-4 to bude. Predtým to bola normálna ženská hokejová liga. Čiže predtým sa hralo len proste o majstra Ruska. Vlastne odkedy to dali pod tú KHL-ku, tak sa hraje o ten pohár a o tie majsterky Ruska. Čiže vlastne minulú sezónu my sme v finále prehrali s čínskym tímom Vankerejs. Takže vlastne pohár získali oni, ale majsterky Ruska sme naďalej ostali. Vy, rozumiem. All-Star bolo 4 krát, vlastne odkedy naša liga patrí pod KHL-ku. Bola som na všetkých 4. Náš prvý bol priamo v UFE dokonca. Čiže bol to tiež super zažitok, pretože hala bola úplne vypredaná. Pretože ľudia v UFE fakt milujú hokej, je to hokejové mesto. Čiže štadión bol úplne plný, všetci fandili nám, čiže išli si sami na bránu zrazu, húkot, že eufória akože veľká, pretože... Cítila tá emócia a podporu toho publika. Áno, je to iné, pretože na naše zápasy nechodí až tak veľa divákov, že nie sú tie štadióny preplnené, nie je taká eufória. A zrazu, keď vy sa dostanete na taký zápas, tak ste úplne v šoku. Pecka. A presne to isté sa mi stalo napríklad, keď sa vrátim k tomu Vancouveru, pretože... Tiež sme hrali, mne tam v oslabení, myslím, alebo možno, že to bolo aj 5-5, lebo sme aj tak hrali len v našom pásme. Ma nastrelili do holenia a ja som išla, že ako keby na bránu. No sama, jasne, že ma dokorčulovali, ale zrazu ten hukot. A ja som sa splašila ne v 17 rokov, ja som to len tak vystrelila nejako. Potom sa ešte aj brat zo mňa smial, hej, že to, čo si nahrávala tomu brankárovi, tak si vrajem, no. Že teraz by som to riešila inak, ale v tých 17 skúsenosti žiadne, euforie je veľká. Čiže to isté bolo vlastne aj v UFE. A potom sme vlastne mali o rok na to v Astane. Tam to bol tiež taký celkom super zažitok. To je vlastne ako najlepší tam, hráč z celého týmu. Vlastne však. Z tých všetkých týmov poskladajú východ a západ. A tam som vlastne dostane len tie najlepšie super. Hráčky. Tak a ty si bola jednou z nich a 4 krát dokonca. Ja som super. Bola vlastne každý rok. Čiže to bol fakt taký super zažitok. A aj pre teba taká odmena, áno. Že... Že proste chápem. Viete, že to, čo robíte, že robíte dobre a že to vedia oceniť aj ano. Iní ľudia. Ďakujeme, že nás sledujete. Uvidíme sa pri ďalšom dieli o týždeň. Dúfam, že sa zapojíte do súťaže. Informácie nájdete v popise videa.